Videla som vás už viackrát. Dá sa povedať, že ste zohraná dvojica? Ja som sa cítil ako, chlapec za milión. Nie, s Erikou robíme dosť často spolu, musím povedať, že sme trošku zohraní. To je všetko o tej aure alebo tej chemickej reakcii. A čo týka tých módnych prehliadok, tam treba mať vedľa seba peknú babu, lebo tá všetko zachráni a nemusí nič hovoriť. My to potom už nejako povieme. V každom prípade to je o tom, o dvoch ľuďoch, ktorí robia spolu, musia sa podržať. A vždy je dôležité, že niekedy sa vyskytne moment, kedy si myslíte, že je všetko super a nie je to super, takže v tom momente treba zapnúť a povedať, toto nepovedal, rýchlo poviem ja a už sa potom chytíme. Moderovanie je vlastne o bystrosti, ale to ty vieš, o rýchlosti, o nasadení toho momentu prekvapenia, ktorý ťa nesmie prekvapiť. No, opýtam sa, čo teraz nové robíš, aké máš projekty, kde by sme ťa mohli vidieť? Markíze? No, ja si myslím, že ja už som zaradený, no ja osobne módu uznávam, je to úžasná vec, ale jedlo ako móda, jedlo ako moderné jedlá, veci, ktoré sa budú jesť, ako sa nosia veci. A toto je práve to, čo chcem robiť, gurmánov, ľudí, ktorí sa zaujímajú o jedla, pretože nie je zlé jedlo, je len zlá ingrediencia, ktorá do toho jedla ide. A ty máš závidenia hodnú prácu, pretože spájať post televízneho moderátora s jedlom, že to je fantastické. Je len, vieš moja zlata, čo to je? Musíš dávať veľký pozor, lebo veľké akcie, čo týka jedla, sa robia vždy večer. A večer potom si laškáš a potom rozmýšľaš na druhé, Ježiš Maria, v telocvični 3 hodiny alebo 2 a stane sa ti, že nejdeš. Ja tu vždy priberiem, lebo ja žijem v New Yorku na rybách, na veľa chodení a hlavne sushi. Sushi, sashimi, to som ja. Surové ryby. Sushi je trendy v Amerike, čo som počula. Ja si myslím, že áno, je to trend, ale poďme na to inak. Pre mňa je to najzdravšie jedlo na svete. Samozrejme, nemôžeš jesť len ryby, zelenina, ryby, pohyb, ovocie, cvičenie a mentálny pocit, ktorý musí byť vždy seba ľudia musíte mať vždy radi, aj keď vás druhí nemajú.